Ktoré obchody sa oplatí navštíviť pri zariaďovaní, konkrétne pri výbere podlahy a obkladov? Poďme sa na to pozrieť, no a ak sa ti bude video páčiť, nezabudnime sledovať. Prvý obchod, ktorý ti môžem odporúčiť, je Parketman. Tam nájdeš kompozitné, vinilové a iné podlahy, dlažby, lišty a skrátka všetko, čo sa podlahy týka. V trnavskej predajni boli na výber aj dvere a kľúčky, takže ak sa ti dá, odporúčam navštíviť ho aj osobne. Druhý obchod je Modos, kde nájdeš tak ako v Parketman výber podlahy, dverí, no navyše majú v ponuke aj lamely na stenu a v kamennej predajni v Bratislave aj sanitu. Tretí obchod je Nexterio, toto je môj osobný favorit. V predajni v Bratislave nájdeš len podlahy a dlažby, no ten výber je až neskutočne široký. E-shopy majú okrem toho dostupné aj vybavenie do kúpeľne. Ďalší obchod, ktorý však patrí už do vyššej cenovej kategórie, je kúpeľne Ptáček, kde nájdeš všetko, čo sa týka kúpeľne a ich showroom je dobre navštíviť už len kvôli inšpirácii. Posledné 3 obchody, ktoré ti musím odporúčať, je Kolo, centrum opätovného použitia, o ktorom nájdeš video na profile, a Hornbach a IKEA. No tie dva posledné ti určite predstavovať nemusím. No a ak máš aj ty nejaké tipy, aké obchody pozerať, budem rada, ak sa s nimi podeliš v komentári.